Parky a záhrady tvorili neoddeliteľnú súčasť pánskych sídiel. Tak to bolo aj v Lednických rovniach pri Púchove. Skvostom parku je 6-ramenná 300-ročná lipa s obvodom kmeňa skoro 7 metrov. Vďaka revitalizácii areálu sa môžete dostať nielen k mnohým pôvodným pamiatkam, no aj prebádať doteraz neprístupné lokality. Blízko kaštieľa v Lednických rovniach, v ktorom sa nachádza známe múzeum sklárstva, nájdeme prírodný unikát, historický park. Vznikol vďaka zberateľskej vášni šľachtica talianskeho pôvodu. Park založil na konci 18. storočia grof Aspremont Linden. Bol to veľký milovník prírody a veľmi rád cestoval. A vždy vlastne z tej cudzokrajnej cesty, z ktorej prišiel, si doniesol nejaké rastlinky. Na rozlohe parku sa nachádza viac ako 3200 druhov stromov. Nájdeme tu však ale aj raritky cudzokrajnej drevinky, ako je katalpa, platán, tis. Park v Lednických rovniach má 18,5 hektára. Je to národná kultúrna pamiatka. Je to jeden z najväčších parkov na Slovensku a myslím si, že aj veľmi významný v strednej Európe. Je takou raritou, že ani ľudia z okresu nepoznajú tento park napriek jeho významnosti a dá sa povedať aj historickej hodnote. Keďže prírodný areál plný vzácnej flóry rokmi spustol, jeho obnovu pomocou norských fondov privítali domáci aj turisti. Park zrekonštruovali na základe starých máp. Hoci pri revitalizácii vysadili množstvo nových drevín, v areáli ponechali aj také stromy, ktoré už ukončili svoju vitálnu púť. Aby návštevníci mali predstavu, aké veľké krásne stromy sa v parku nachádzali. Častokrát nechávame aj rôzne torza stromov. Je to zámerne, aj to kvôli chrobáčikom a živočíchom, ktoré sa v parku nachádzajú. Jedna z tých vecí, ktoré sa realizovali, bolo to, že každý strom dostal svoje číslo, bol zapísaný do zoznamu, máme presnú evidenciu všetkých stromov s každými číslami, vieme o jeho zdravotnom stave, samozrejme, ktorý sa môže meniť. Vybrať najkrajší strom v parku je takmer nemožné, tak vám ukážeme aspoň ten najstarší. Je to 6-ramenná lipa, ktorá je zároveň zapísaná aj ako chránený strom. V minulosti vlastne išlo ako keby o poškodenie hlavnej vetvy tej sadeničky a tá sa postupne rozrastla na 6 ako keby samostatných ramien, ktoré postupne rokmi zrástli do seba a vytvorili takýto krásny, nádherný, monumentálny strom. Výraznej vizuálnej zmeny sa dočkala aj jazdecká lúka, kde šľachta preháňala kone. Ono sa to volalo pôvodne rajčula, malo to taký zvláštny názov, teda myslelo sa tým, že sa tu rajtovalo na koňoch, že to bola používaná ako taká jazdecká lúka, ktorú sme teraz upravili. Upravili sme ju viac menej pre bežcov a na nejaké také rýchle prechádzky. Celý chodník je vysypaný drveným drevom, aby tá chôdza bola mäkká, aby sa tam dalo pohodlne športovať. Park vyhľadávajú aj umelci, až tak im učarovala jeho atmosféra, že tam vytvorili moderné diela. Je to pamäťová komora. Nachádzame sa na mieste, kde teda aj do budúcna sa budú umiestňovať takéto novodobé diela. My sme sklárska obec, preto sa zameriavame na tieto sklárske veci. A teda aj úzka spolupráca s našim sklárskym podnikom nám prinieslo toto dielo. Vytvorili ho norskí umelci. My sme celý park a jeho priestor doplnili o množstvo lavičiek a odpočívadiel. Myslíme samozrejme aj na návštevníkov, ktorí prídu a chcú tu pobudnúť trošku dlhšie. Častokrát tu piknikujú, že rozložia si napríklad deky na trávnik. Vďaka novým chodníkom sa návštevníci dostanú aj do predtým neprebádaných zákutí. Momentálne sa nachádzame v lužnej časti, kde sa teda reálne nedalo ani pohodlne dostať. Boli tu vybudované jednak tieto chodníky, ale jednak hlavne nové roštové chodníky, ktoré sú teda podobné tým na Plitvických jazerách, sú z dubového dreva.
a do zeme boli nabité dlhé agátové kúly. Vďaka týmto novým roštovým chodníkom sme otvorili aj túto časť parku a môžu prebádať aj túto lúžnú časť, ktorú nechávame ako keby taký malinký pralež. Postupne pomocou tohto chodníčka sme sa dostali k jazierku. Pôvodne sa v parku nachádzalo 5 jazierok, v súčasnej dobe sa v parku nachádzajú 2 jazierka. Prechádzka vedie aj okolo pôvodnej vstupnej gotickej brány, zrekonštruovaného kostola s vitrážami, chrámu bohyne Minervy či mauzólea. Momentálne sa nachádzame na Hornej lúke a jej okraj si ako posledné miesto odpočinku vybral Jozef Schreiber, zakladateľ sklárni v Lednických rovniach. Dovolím si povedať, že Lednické rovne vyzerajú vďaka nemu tak, ako ich vnímame dnes v súčasnosti. Vybudoval školu, zavolal lekára, spravil sa tu notársky úrad, vybudovali sa obchody, družstevný hotel, postavil množstvo bytov pre svojich robotníkov a samozrejme zveladil park a kaštiel.